keď som bol na výške, tak keď som skončil výšku, tak som si dal taký cieľ, že chcel by som mať prácu, ktorá mi bude vynášať nejakú 1000 v čistom, aspoň že na začiatok. A to bolo okolo 1350 v hrubom. A aj som si scrolloval tie ponuky, že v IT, že ako sa to pohybuje a tam začína, že 1800, 2000 a takto ideš hore. A potom vidíš, že nejaké tie mediorskejšie až seniorskejšie joby. A tam vidíš tie sumy, že 5 litrov, 7 litrov a ty si, že ty kokos, že za mesiac. A práve, že ani nie, že americké platy, že reálne ešte aj na Európu. A ty si taký, že kokos niekto pracuje, že mesiac a zarobí to, čo ty zarobíš za pol roka až rok. Hej. Ale sú tu potom aj tie americké platy a tam, že robím v nejakej spoločnosti a že ročne mám 200 000. A ty teraz tak počítaš, že rok má 12 mesiacov a že ak by si mal 10 000, tak je to, že 120 000, ale ešte stále je tam viac a ty si, že ty koko, že ako môže niekto toľko zarábať. Hej no. Príjemné ráno, milí posluchači a sledovatelia. Vítam vás v novej epizóde Modernej firmy. Moje meno je Matia a dnes som si tu zavolal Denisa. Vítaj, Denis. Čaute podcasty. Denis je vlastne senior frontend developer vo VZU už dlhšie a vlastne aj lead na rôznych projektoch. A dnes som si tu zavolal Denisa, lebo sme dávnejšie dostali taký veľmi zaujímavý komentár od komentátora s názvom Sammy Lame, čiže ho zdravíme v tejto epizóde. A komentár znie takto, Denis, že ja ti ho prečítam, že ďakujem za super podcasty, nemáš zač. A nechceli by ste pripraviť podcast s niekým od vás, kto zmenil profesiu a z nejakého low skill jobu sa stal programátorom. Ja ťa nebudem uražať a nebudem hovoriť, že si mal low skill job predtým, ale zmenil si profesiu, hej? Môžeme to tak nazvať. Hej, to by sa delo. Dobre, a chcel by som teda dnes, aby si to možno trošku priblížil pre posluchačov a pre sledovateľov, že čo si teda robil predtým, čo si možno študoval, že z akého backgroundu si došiel a vlastne ako si sa dostal vôbec tomu programovaniu. Čiže môžeš kľudne začať, môžeš sa predstaviť a môžeme ísť na to. Hej, že čaute, som Denis a som programátor. No a akože môžeme to zobrať aj tak clickbaitovo, a že robil som prípase o Volkswagene alebo že robil som čašníka a že to by aj sedelo, ale sú to také tie školské brigádky, že čo som skôr mal takéto hlavné zameranie. Tak bolo teda účtovníctvo, že chodil som na obchodku, keď budem veľký, tak som chcel byť účtovník. Potom som zistil, že je ešte taká nástavba nad účtovníkom, že ktorá zarába viacej peňazí a to sa volá, že auditor. A to musíš mať proste druhý stupeň, akože na výške. No, čiže to bola nejaká moja ďalšia vlajka, že keď budem veľký, tak budem auditor. Okay. A potom, keď som bol vlastne na výške, tak som zistil, že asi nechcem byť auditor, že má to nejaké svoje úskalia, ale však k tomu sa dostaneme. No, ale tak princíp je, že pôvodne som robil v nejakej tej oblasti finance a že odtiaľ som sa pretransformoval na programátora asi. No. OK, super. A aká bola tá postupnosť toho, že OK, zistil si, že nechceš teda byť asi auditor, nechceš byť účtovník, nechceš zarábať veľké peniaze, chceš zarábať väčšie peniaze, výtečku. A že ako si sa vlastne k tomu programovaniu dostal? Hej, no tak čo sa týka toho, že kedy som vôbec začal programovať, alebo že ako sa to dá, že písať kód, tak v princípe bol som na výške, bol prvé skúškové obdobie pre mňa vtedy a strašne sa mi nechcel učiť, ale že strašne ja prokrastinujem pri týchto veciach. A tak som teda brázdil nejaké Facebooky alebo niečo a vyskočila mi reklama a vtedy to bolo ešte, že Codecademy a že nauč sa programovať a ja som bol taký, že že mohol by som sa učiť že ekonomickú teóriu, ktorú mám že za 2 dní skúšku, alebo sa môže naučiť programovať. Že dovtedy som mal taký ten obraz v hlave, že programovanie, tam budem písať nuly a jedničky a neviem čo, že asi to nezvládnem, ale že keď sa ti nechce akože učiť, tak vyskúšaš.
No Okay. a tam v princípe som si vyskúšal nejaké HTML, nejaké CSS, zistil som, že to je celkom easy, že nie je to nejaký rocket science. No a potom tam, čo tam mali, že mali tam, že JavaScript, Python, neviem čo, a tak som si poskúšal tie veci a že že to je akože celkom cool. Že fakt je to nejaká že niečo zvládnutelné. Že dovtedy som ani nemal nejaký ten obraz o tom, že vôbec, že či by som začal programovať, alebo že budem programátor, že vedel som, že je to akože mal som takú predstavu, že je to náročný job, že je to dobre platený, dobre platená práca, ale že vôbec som nemal nejaký kontext toho, že ako sa píše nejaký kód. No a toto bolo také, že proste oskúšal si to a zreálnil si vôbec tú predstavu, že čo môžeš akože robiť. Jo, toto je podľa mňa syndrom väčšiny takýchto začínajúcich programátorov. A hlavne keď už začínajú podľa mňa tak, že v staršom veku, že nie úplne, že jak deti, tak vlastne si myslia, že to je nejaká, presne ak si hovorí, že raketová veda, ale vlastne, že to je úplne naopak, že OK, že to HTML, CSS, že je úplne easy, že reálne píšeš to, čo vidíš a že áno, už máš potom odvetvia, ktoré sú komplikované, ale že k tomu, kým sa dostaneš, tak ty už vlastne získaš to sebavedomie do toho programovania, že skúsiš hocičo. Hej, akože tu by som len doplnil, že tam je taká halus, že pri tom programovaní taký, že proste programuješ a že robíš nejaké veľké veci, ale že pri weboch, apkách a tak fakt to nie je, že myslím si, že je to zvládnutelné pre každého, že keď do toho investuješ čas, ale skôr mi príde, že väčšina ľudí je takých, že naučím sa programovať hry a ty kokos, to je asi to najkomplexnejšie médium, že čo môžeš robiť, že hry. Akože vždycky môžeš skodiť v assembly, nejaké PCVčka a podobné veci, ale tak áno, že hry sú zatiaľ najkomplexnejšie. Dobre, tak teda keď máš takéto tvrdenie, tak myslíš si, že rekvalifikácia, čiže proste zmena profesie je niečo možné, alebo že je to možno aj niečo podľa teba, že lákavé, čo láka ľudí do toho ITčka a do programovania? Myslím si, že je to možné, alebo takto je to zvládnutelné. Tam je to potom skôr otázka tej motivácie, že neviem, ja som mal úplne iný background ako niekto, kto má teraz že 40 rokov, 3 deti a hypotéku na krku, že ja som v konečnom dôsledku bol študent, ktorý býva u rodičov a má strašne veľa voľného času. A že potom aj začala korona, tak som mal ešte viacej voľného času. Okay. No, čiže bolo úplne niečo iné, že pre mňa nájsť si večer hodinu čas a teraz kódiť. A ako pre niekoho, že kto je starší, ale takto, že je to zvládnutelné, ale príde mi, že aspoň kedy si som mal taký pocit, že veľmi ľahko sa dostaneš do takého stavu, kedy vidíš úspechy nejakých ostatných ľudí a že alebo začnú ti vyskakovať videá na YouTube, že ako som sa stal programátorom za 2 mesiace, alebo že mesiac som sa učil programovať a teraz mám job v Google a takéto halúze, ale že to není realita, že to je niečo, keď vidíš na Instagrame proste niekoho perfektný život a teraz si taký, že nechápeš, že kde si spravil ty niečo zlé, že ako on môže žiť na vile na ostrove niekde proste obklopený luxusom a že ako to, že ty niečo také nemáš a to isté je proste aj s týmto programovaním, že strašne veľa ľudí sa snaží nejakým spôsobom ukázať, že ako som sa rýchlo dostal k nejakej nie že ľahkej práci, ale že tejto lepšej práci, že začal som robiť v Google alebo v Big Techu, alebo že naučil som sa kodiť a mám job, ale že nie je to realita. Tiež súhlasím, akože samozrejme sú podľa mňa aj prípady, kedy proste človek v tom nájde, že toto je to, čo som mal celý život robiť a ide do toho na 100%, ale my sme vlastne mali prípady v akadémii, to neviem, či si ty pamätáš vlastne, že mali sme ľudí aj vyslovene, ktorí že šoferovali kamión, hej, a chceli sa naučiť programovať. Alebo ľudí, ktorí robili za pokladňou, za pasom a chceli to, ale presne je to o tej motivácii, že
tí, ktorí vlastne do toho boli zažatí, že dobre, že chcem si prilepšiť alebo chcem fakt, že je to niečo, čo som našiel, že ma baví, tak tým bolo ľahké venovať aj 2, 3, 4 hodiny aj mimo práce, keď boli zničení. Ale zase boli takí, ktorí presne videli toto, povedzme, že na Instagrame alebo na LinkedIne alebo niekde, že on sa naučil programovať za pol roka a že teraz robí Google a presne, že išli tam iba kvôli tomu a tým pádom to nedali. Čiže je tam dôležité to, že neísť podľa mňa kvôli peniazom, ale ísť za tým nejakým svojím snom alebo za nejakým passionom. Samozrejme ten sen môžu byť aj tie peniaze, ale tak potom sa bavíme o iných motiváciách. Hej, akože s týmto súhlasím. Aj toto je taká rozporúplná motivácia, že teraz robíš nejakú prácu, ktorá zarába, že priemer alebo pohybuje sa niekde akože okolo priemeru a teraz vidíš rôzne IT joby a že je to 2x, 3x toľko, že reálne, keď som bol na výške, tak keď som skončil výšku, tak som si dal taký cieľ, že chcel by som mať prácu, ktorá mi bude vynášať nejakú 1000 v čistom, aspoň že na začiatok. A to bolo okolo 1350 v hrubom. A ja som si scrolloval tie ponuky, že v IT, že ako sa to pohybuje a tam začína, že 1800, 2000 a takto ideš hore. A potom vidíš, že nejaké tie mediorskejšie až seniorskejšie joby. A tam vidíš tie sumy, že 5 litrov, 7 litrov a ty si, že ty kokos, že za mesiac. Hej, a práve, že ani nie, že americké platy, že reálne ešte aj na Európu. A ty si taký, že kokos niekto pracuje, že mesiac a zarobí to, čo ty zarobíš za pol roka až rok. Hej. Ale sú tu potom aj tie americké platy a tam, že robím v nejakej spoločnosti a že ročne mám 200 000. A ty teraz tak počítaš, že rok má 12 mesiacov a že ak by si mal 10 000, tak je to, že 120 000, ale ešte stále je tam viac a ty si, že ty kokos, že ako môže niekto toľko zarábať. Hej no. A sa potom treba povedať aj, že tí ľudia nemajú nárok na dovolenku a podobné veci, takéto tie naše európske benefity, ale hej, že asi sa porovnávať s americkými platmi všeobecne je dosť nereálne, ale podľa mňa je to presne tá realita, čo aj tí ľudia vidia. A ja za seba nemôžem hovoriť, lebo ja som tu vyrastol vo VZU, však od malých nôh by som povedal, ale je to presne tak, že tí ľudia vlastne vidia tie ponuky výtečku a sú veľmi lákavé, keďže aj tá naša minimálna mzda na Slovensku není úplne šťastná a podľa mňa tie platy výtečku začínajú už len na dvojnásobku a na nejakých juniornejších pozíciách. Čiže tak. Dobre, a čo by si možno ty, ako teda tak šťastie rekvalifikovaný človek, poradil ľuďom, ktorí sa možno chcú zapojiť do ITčka a majú nejakú robotu už popri tom, že aké sú tie kroky, lebo sú rôzne spôsoby, ako sa zapojiť, ale že čo je za teba tá ideálna postupnosť toho, že chcem ísť robiť do ITčka? Takto, že asi by som to nakúsol nejak tak vo všeobecnosti, že čo väčšinou vídam pri ľuďoch a bude to niečo také, že začnem teraz, že kúpim si nejaký webdev kurz a to si prejdem a že uvidím, že či ma to chytí alebo nie. Že napríklad, ak niekto chce v tomto radu, tak na Udemy sú akože parádne kurzy a kľudne, že prešiel som si ich za tú dobu, že keď som bol na výške a že keď som sa učil, že asi 30 a že to sú že 100-hodinové kurzy a čiže mám tam nejaký prehľad alebo pár rokov dozadu som mal akože celkom dobrý. No to, že asi v prvom rade, že treba si toho chytať a vidieť, že či to vôbec akože baví toho človeka. A ty vyslovene, že takto, že nie je programátor ako programátor, že tým je úplne niečo robiť backend a teraz robiť nejakú, nazvime to, že abstrakciu dát a pracovať s databázou a proste, že preposielať len dáta. Potom je úplne niečo iné, že byť frontendiák a že aj tam, že môžeš len čisto štýlovať nejaké stránky alebo sa možno preklopíš už do takého grafika, že zároveň si to navrhneš aj naštýluješ alebo proste riešiš na frontende proste nejakú tú logiku a spracovanie dát a integrácia a tak ďalej, že asi hlavné je nájsť si ten níž, že čo ťa baví. Že vôbec, ak chceš programovať a teraz
vôbec ťa to nebaví a ideš tam len kvôli tej motivácii, že budeš zarábať veľa peňazí, tak to asi nie je ideálne. Ale tak neodsudzujem to, že kľudne. No a teda vyskúšať si nejaký kurz, alebo video na YouTube, alebo hocičo, že to môže byť taký dobrý krok. Potom, čo som ja robil, tak akože, keďže som robil vo finančnom sektore, tak tam ideš do veľkej miery, že pracuješ s Excelmi a s tabulkami a proste filtruješ ten dáta a nejakým spôsobom si ich páruješ, upravuješ, sortuješ a tak ďalej. No a tam si tiež v princípe píšeš, že programuješ, ale že píšeš tam rôzne vzorce a tak, že zober túto bunku, ščítajú s touto, odpočítaj toto a tak ďalej a tak ďalej. A že pokiaľ je to možné, že robíš nejaký office job, tak skúsi nejakým spôsobom, že zjednoduši tú prácu. Že teraz týždenne robíš, neviem, 8 hodín vždycky na nejakom tasku, že každý týždeň a že skúsi ho zautomatizovať, že nebež na tým teraz nemyslím tak, že úplne sa zbavíš tej 8-hodinovej práce, ale že zrazu ti bude týždenne trvať len 4, lebo si čas zautomatizoval. A potom, že dostaneš sa do toho, že reálne si vyriešiš nejaký problém a budeš proste zaspávať a tak si myslíš, že ty kokos, že mohol by som ešte aj toto zmeniť. A zrazu z toho nie sú, že 4 hodiny, ale že 2 hodiny ti to trvá týždenne. A toto som ja robil aj, že na viacerých, akože pri viacerých brigádach, aj prácach, že dostal som nejaký task, že asi mesiac som ho robil nejak tak normálne, potom ďalší mesiac som ho začal automatizovať, že ak keby som si nadhodil viacej práce, a že potom som z toho mal buď prácu, že teraz som stlačil tlačítko, všetko sa vyplnilo a že wow, som mák, vieš, alebo som si proste zjednodušil tú prácu. A že takto som mal, že 1-2 mesiace pokoj, že všetci boli takí prekvapení, že ako to, že to stíham a ja som bol taký, že hej, že mám proste tajomstvá, vieš. No. A potom ťa to začne nudiť, že ok, si v práci, že asi by si mal niečo robiť a tak si vypýtaš ďalší task, to si tiež zautomatizuješ a zrazu sa dostaneš do takého toho kolečka, vieš. No. Je, že infinite automatization syndrom. Hej, ale však s tým súvisia aj také tie joky, že prečo by som robil niečo hodinu, keď môžem na tom stráviť 8 hodín automatizácie. Áno. No. Jo. No za mňa je to presne super pohľad a že môže sa to naviazať aj na prácu, ktorá možno nemá ako keby veľmi priestor na automatizáciu, príklad nejaký šofér alebo taxikár alebo podobné, ale že za mňa, keď ten človek chce sa rekvalifikovať, tak by mal robiť niečo v tom jeho obore. Niečo, čo mu je blízke v tom momente a na tom sa učiť. Hej, čiže povedzme, ak neviem, šoferujem kamión, tak možno si nakodiť nejakú svoju navigačku postupne alebo nejakú apku na vyhľadávanie miest na spanie. Hej, alebo niečo také. Alebo čisto sa inšpirovať niečím, čo už existuje. To učíme aj v OpenLabe, že tie prvé ročníky sú vlastne iba inšpirácie a že kopíruješ tie inšpirácie vlastne tvoje, ktoré veľmi dobre poznáš, aby si sa nemusel zamýšľať nad tým produktom, ale čisto sa iba zahlbil do toho, že čo to je to vlastne vytvoriť. A potom by som už to vlastne asi použil ako nejakú moju referenciu, že pozrite, toto som vytvoril. Samozrejme niektoré firmy software štúdia, hlavne tie také korporátnejšie, im to asi nebude úplne stačiť, že dajú ťa ešte cez nejaké interview technické a tak ďalej. A príklad vo VZU by to úplne celkom stačilo, že máš nejakú jednu apku za sebou a vlastne to odprezentuješ a vieš, že my hneď vieme, že OK, že super, že máš tú motiváciu hlavne sa učiť a ísť vlastne ďalej. No určite toto je tiež dobrý prístup, ale že ja som mal veľký problém, že keď som začínal, tak videl som neviem, že som si dal takú myšlienku, že chcel by som nakodiť Facebook. A že to je zo začiatok, akože na začiatok, že teraz si sa ledva naučil JavaScript, akože strašná vec, že nevieš ani kde začať, ako proste porešiť tie veci, že nemáš vôbec ten kontext, že preto by som ja napríklad išiel skôr na takéto drobné úlohy, alebo že kodiť si niečo že pre zábavu. Napríklad
že ja keď som začínal, tak som našiel teraz apinu, ktorá ti posiela SMS-ky, že mal si tam nejakých 100 SMS-iek zadarmo, že na účet, a že som si spravil jednoduchý skript, ktorý mi každý deň, že stiahne fotku nejakého milého šteniatka a proste pošle mi to do SMS-ky v random čase. A že to bola strašná halúz, ale že nie je to nič náročné, že zoberieš nejakú apinu, čo ti generuje proste obrazok šteniatka a zároveň napojíš to na to posielanie SMS-iek, tam dáš tvoje číslo a teraz bieha ti skript niekde. A že zrazu si z toho happy, že nie je to nič komplexné, že asi keby som to ukázal na pohovore, tak by boli taký, že hej, že cool, ale že to ti spraví takú radosť, že môžu to byť memečka, môžu to byť, ja neviem, motivačné citáty, že vieš to uchopiť asi 20 spôsobmi. No, ale že začať na takýchto jednoduchých taskoch, čo ťa budú baviť, alebo na nejakom riešení úloh, ktoré poznáš a postupne sa vieš dopracovať aj na takéto projekty, že aj na YouTube máš kopec videí, že postal si som neviem, YouTube v Reacte alebo tak a že kľudne si aj toho skúšať, ale hovorím, že keď začínaš, tak je to nepredstaviteľná úloha, že my si tu teraz povieme, že OK, že za proste víkend zbucháme nejaký YouTube alebo Facebook alebo Instagram alebo tak, že to, čo vidíš ako užívateľ a že nejakú tú core logiku, nejakého MVPčka, že trvá ti to víkend a že nemal by som pochybnosti, že to zvládneme, ale že keď začínaš, tak to je nepredstaviteľné. Že... Hej, no akože že áno, súhlasím. Za mňa je ale fajn aj ten veľký projekt, že ja to vždycky dám porovnanie, keď sedím s nejakým študentom a riešime veci spolu, že často sa ma pýtajú, že ako to, že poznám toľko veľa Linuxových komandov. A ja, lebo som chcel spraviť jednu vec a potom som zistil, že OK, na to potrebujem vedieť niečo, tak som si to musel vygoogliť a na to vlastne potrebujem ďalšiu vec, tak som si to musel vygoogliť a naučil som sa 2 za proste cenu jednej veci, čo som chcel spraviť. Čiže za mňa presne sú aj tie veľké projekty, ktoré máš blízko. Úplne super, lebo ty si vlastne povieš, že chceš niečo spraviť a musíš sa to ísť naučiť a potom ďalšiu vec a vlastne aj ten skill toho vyhľadávania informácií si vlastne rozvíjaš počas toho. Ale nesmieme zabúdať na to, že my keď sme sa učili, bola dosť iná doba. Dnes môžeš asi aj napísať do ChatGPT, že chcem sa naučiť programovať a že začne mi dávať nejaké jednoduché úlohy a sťažuj ich postupne a nauč ma programovať v technológii, ktorú chcem a ona ti dá vyslovene, že tailored kurz na teba proste, že ťa bude učiť a bude ti vysvetľovať veci a nepotrebuješ mať ani žiadny ľudský kontakt, ani nejakého časy platiť alebo nejaký kurz a to GPT ti vlastne všetko vysvetlí, hej. A verím určite, že je aj veľa toolov, ktoré už vznikli na vrch tohto, ale prípadne sú aj presne kurzy, jak si ty hovoril, veľa firiem ponúka aj akadémiu, napríklad ako aj VZO, ale poznám XY firiem, ktoré ponúkajú zadarmo akadémiu, zadarmo stáže, či už platené alebo neplatené, kde sa môžeš vyskylovať, kde si to môžeš dojsť vyskúšať, čiže podľa mňa je to určite, že iba o tom, že mať ten confidence povedať, že idem zariskovať, idem to skúsiť, alebo ísť aj po tých proste baby steps, že postupne si to stavať a potom sa odvážiť na nejakú stáž alebo na nejaký menší, kľudne aj freelance projektík, nejakú web stránku alebo niečo také. Dobre, máš ešte niečo, čo by si chcel odkázať posluchačom a divákom? Rozmýšľam, asi naviažem ešte na túto tvoju myšlienku. A to bolo, že skôr som to poňal nejakým takým spôsobom, že ako by si mal začať s tým programovaním, že potom je tu samozrejme aj ten druhý krok, alebo že možno, že až 7. krok, alebo tam nejak ďalej. No. A to je, že ako si nájsť prácu že v IT, alebo takto, že ako programátor. No a tam presne platí to, čo ty hovoríš, že aj ja som bol, že istú dobu sa snažil byť aktívny v rôznych skupinách, kde sú programátori začiatočníci alebo že už aj pokročili a že veľmi často tam padala otázka, že dobre, že ovládam JavaScript, ovládam nejaký framework alebo toto som sa naučil a že čo teraz, že ako si nájdem job. A vždycky som mal rovnakú odpoveď a mám takú štatistiku, že teraz neverte to nikto ako nejaké sväté písmo, ale že
mám viacero ľudí, ktorým som sa akože nejakým spôsobom venoval, že som im reviewoval kód a proste dal nejaký tutoriál, že čo by mal robiť a tak. A princíp bol, že pre frontend, ak si chceš nájsť job ako frontend developer, tak, že naučí sa proste nejaké HTML, CSS, naučí sa JavaScript, naučí sa framework a teraz, že sprav projekt. A že to je celé, že správa nejaký projekt, niečo, čo ťa zaujíma, že kľudne okopčí nejakú stránku, ktorú už poznáš, možno vymyslí niečo akože svoje, že to je jedno, ale že správ jeden veľký projekt. A tí ľudia, že ktorí si teda povedali, že hej, dobre, že naučili sa teda tieto veci a že išli robiť projekt alebo že idú sa s niečím takým vytrapiť. Takže možno im trvalo aj týždeň, možno mesiac, možno 2, ale že skôr či neskôr si našli tú prácu, lebo už mali ten projekt. A je to teda hlavne o tom, že aj keď máš nejakú juniorskú pozíciu, že buď u nás frontend developerom, že hociakej firmy, tak čo je také iné, napríklad od toho finance odvetvia, kde som ja robil, je, že ty sa reprezentuješ nejakým svojim portfóliom. A že budeš mať na druhej strane, že dobre, máš tam nejaký HR team, ktorý ťa vyselektuje, že prehodí ťa cez nejaké sito a že určite sa o mnoho ľahšie dostaneš cez to sito, keď ukážeš, že tu mám projekt, co toto všetko ovládam a že pozri si to, môžeme o tom potom komunikovať na pohovore. A keď tam napíšeš len nejaký e-mail, že čaute, viem programovať, že dude, trust me. Že, trust me, bro. Hej, že aj u nás vo VZU, že keď som robil pohovory, tak alebo že nejakým spôsobom som vyhodnocoval ľudí, že či už na pohovory alebo do akadémie, tak veľmi mi robilo problém, keď niekto presne takto napísal, že mám nejaký malinký online projektík, alebo že nemám nič, že nemám žiadny GitHub, nič, ale že hej, ovládam týchto 20 technológií, že musíš mi veriť. Hej, že mal by si mi veriť a že na jednej strane, že neovládaš tých 20 technológií, že hej, že každý z nás sme boli proste v nejakom tom, že teraz som napísal Hello World of Java a že Java programovanie, že mierne pokročili, ale že aspoň pri developmente by sa mal reprezentovať nejakým skillom, že nejakým projektom. No a že väčšinou ľudia buď do toho šli, že dobre, alebo boli takí, že nie, že nebudem robiť projekt, že teraz chcem sa ešte učiť, že viem tieto skilly, ale že chcem sa ešte naučiť backend a potom chcem sa naučiť ešte Git a že a PHPčko tiež vyzerá fajn a že Laravel je ten cool, že už sa PHPčko až tak nepoužíva, ale ideme do Laravelu a že dostaneš sa do takého infinity loopu, že on sa to tuším aj volá, že tutorial hell. A že v kuse sa učíš, nasávaš informácie, ale nemáš nejaké prezentovateľné projekty. A hovorím, že ten projekt ti strašne pomôže. Že či už nejak v rámci nejakého osobného developmentu, že zrazu musíš ty riešiť tvoje problémy a niečo vyvíjať. A zároveň aj tej druhej strane poskytne, že takýto píšem kód a že nevadí, že nebude dokonalý ten projekt alebo ten kód, alebo že to nebude jednak jednej proste s Facebookom, že či už dizajnovou alebo funkcionalitou, ale že máš aspoň niečo, čo ukážeš. A to je bomba. Vieš, že potom ja keď reviewujem nejaký takýto kód, tak som, že OK, že najprv si to preklikám a som, že super, že dobre, že vidím tam nejaké erory, že v konzole alebo tak, alebo že toto nefunguje úplne ideálne, ale že už máš nejaký bod, od ktorého vieš vyhodnotiť toho človeka. Jo, dobre. Ďakujem ti pekne, Denis, že si sa dnes zapojil, že si podelil svoje skúsenosti a múdrosti s nami. Dúfam, že sa budeme ešte baviť ďalej takto verejne. Jasné, kľudne. A ďakujem vám, že ste pozerali alebo počúvali dnešnú epizódu Modernej firmy. Keby máte hociaké otázky, tak nám píšte na mail modernafirma@vzl.com, prípadne môžete napísať komentár na YouTube alebo ponovom aj na Spotify. A ak sa vám video ľúbilo, dajte like, ak sa neľúbilo, dajte dislike, možno aj napíšte prečo a my sa vidíme a počujeme v ďalšej epizóde Modernej firmy. Čaute. Peace.